No i gdzie tu przed świętami A ty gdzie si Možno 70. ročník a tak, lebo nemá význam. Janka Peňová. Niekto vstáva. Boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Čakáte pohromu, keď sa na vás chlapec zadíva uprene, ako tie urobiť tomu alternatívu na miesto poézie. Dámy, vážení páni, ctené turistky a turisti. Vítam medzi nami primátora mesta Prešov, inžiniera Františka Oľhu, ktorý samozrejme prevzal aj záštitu nad podujatím. Vítam poslankyne mesta, pani Zuzanu Tkáčovú a pani Renátu Fedorčíkovú. Poďte medzi nás. Vítam poľských turistov. Vítam turistov z Košíc, turistov z našich klubov, iných okresov, vítam média a vítam aj pani Brechárovú. Začíname letnú turistickú sezónu, kde vás čaká prvých 100 jarných kilometrov. Privítanie je... Víťazí, rozospieva sa v miliónoch kukov, kvetov a vo vtáčom speve. Porostáva snehy a na ratolesti nového leta. Tento zvyk má korene v predkresťanskom období, keď ľudia verili, že prírodu ovládajú. Ináč, keď pán primátor spomínal tradície, tak turisti... Ďakujeme pánovi Libusovi a teraz poprosím o príhovor pána Jozefa Maťaša, ktorý nám povie, aké boli začiatky. A potom budú nasledovať ostatné moreny. Presunieme sa pod Ktorise po ulici Florian. Vzhľadom tomu, že najprv upalíme tú morenu, ktorú bude mať súbor, ktoré ostanú vo vode, aby pozberali a...
folklórnemu súboru Hermanček pod vedením pani Ľubice Konečnej a Diany Kriščíkovej. Dobre. Potom ďalšia morená, nazvali sme ju, že urastená. Takže toto je kto majiteľ tuto? Poďte, kto je to? Jak jej tvorkyňa, to tá naša Eva. Áno. Sa neozvete, tak budete bez. Juraj. Ale Moreny... Áno. Pozerám. Wiktoria, ja mam. To mi wyjdzie zaraz. Vlado, zmeníš? Zmeníš? Ale to nie, však no dole. Tomi! Super! Ale Moreno je naopak. Super! Me zapale, ja mám pira dosť.
Tak áno, neverím. No to ja tam kradím. Tak znaš, jak som dopadla teraz. Buď pôjdeš na... Ja... Hej, to je A tak nemám nič. tá hodiny máš dosť. Nie, tá hodiny máš veľa. Nie zaplácę. Dajcie zapłacę. Daj špekuloval? Ale chyba je lepšie tak, lebo keby zajby boli tam prevádzka. Oni się budowali po wcikach, ale nie na mnie. Tak. A ja, no už horia. No, škoda ich s vzduchom. Staré lachy tam bude byť nepokojné. Však to nové šaty mali, čo ja keď... Nové smedzenie. Dobre, už som hodil. To pôjde do Hornádu. Kolesi z auta. A tak skončíte všetky. Verku, pozor, čo hovoríš. Myslel si pozorky? Verejne vyhrazanie nedopadne. Bordel robia, no, presne tak. Majú voda, si budú zbierať. Tam ešte jednu nezapáľa, henta bude hovoriť jak šalená. Henta pôjde na lodi. A bude zapáľa. Henta mala i gorálky, ale už jej asi vzali. Čuješ? Mala i gorálky, ale už jej dávajú dolu. Moderné kajaky nepísali. No, už čo? Má gorálky, Ešte má? Mám kačku aj. No, bola posledná. Nic nie dam. Vykúpali? Mimo kávke tam mal. Nebude. No, O, ty koso, už to mám prepečené. Emil, stiahni nohy. O, už to mám prepečené. No chlapci, tu sa pozrite na mňa. Horčica, lekvár.